Matúš, ja by som sa chcel spýtať nasledovné, že keď si zoberieme nejaké tvrdenie, povedzme skoro až hypotézu, v istom momente nastupujete vy, aby ste overili pravosť hypotézy, ktorá bola nastolená a na základe toho viete vysloviť, či je to fakt alebo nie. Čo, celý ty tento si príbeh chcem. Ty si dal ginko, magnézium, alebo čo sa ti porobilo? Hej, ginko s magnézium. Výborne. Tak dobre, zašlapalo. Že? Super. Nech som sa spýtal čokoľvek, aká je odpoveď. Idem ďalej. Neviem. Nevieš. Šoko, prečo ty fakt ešte nie si v politike? Mňa by zaujímalo. Ty si model absolútne najúspešnejšieho politika. Ty dokážeš sformulovať hocičo. A ja? Aj ty. Ty iba hraj. Aj ty. Mútení vody si naozaj šičkový, fantázia. Áno, živím sa tým, že vlastne obsah neprichádza, ale zvuk je, hej. Ale aj vizuálne si veľmi pokračuj. Silný. Pokračuj. Ďakujem pekne.